Dnes si povieme niečo o rezaní obrázku a pohráme sa aj s textom. Takže otvoríme si obrázok. Ak má obrázok nevhodnú kompozíciu alebo potrebujete urobiť výrez obrázku, zvolíme nástroj o rezanie. Ak chcete, aby si obrázok zachoval pôvodnú veľkosť, stlačíme tlačítko Obraz vpredu. My to teraz necháme tak. Kurzorom myši si teraz urobíme výber. Oblasť, ktorá je mimo výberu, stmavne, aby sme mali lepšiu predstavu, ako bude obrázok vyzerať. Na nástrojovej lište vidíte vlastnosti nástroja, ktoré ovplyvňa jeho správanie. Výber môžeme presúvať, takže umiestnime kurzor do výberu, stlačíme tlačítko myši. Posunieme výber na správne miesto. Zmenu veľkosti urobíme tak, že v každom rohu výberu je transformačný bod, pomocou ktorého môžeme meniť veľkosť výberu. Tiež si výber môžeme natočiť, a to tak, že kurzor myši umiestnime z vonkajšej strany niektorého rohového bodu výberu. Tvar kurzora sa zmení na dvojitú šípku. Ak nie ste spokojní s výberom, zrušíme ho tlačidlom Escape. Orezanie dokončíme klávesou Enter. Jedna z možností nastavenia je zvoliť presnú šírku a výšku, ak takú potrebujete. Takže môžeme si dať napríklad 10 cm. Aj šírku, aj výšku. Rozlíšenie 314 a urobíme si výber. Takže výsledný obrázok bude mať takéto rozmery 10x10 cm. Môžeme si to skontrolovať v obraze, veľkosť obrazu. Ešte sa dnes trochu pohráme s textom. Text môže byť priamo na fotografii alebo môže byť aj podkreslený farbou pre lepšiu čitateľnosť. Zvolíme si nástroj Text a v hornej nástrojovej lište môžeme nastaviť typ a veľkosť písma. Tiež si môžeme nastaviť farbu. Klepnime približne do miesta, kde bude začínať text a začnete písať. Ak je text príliš malý, môžeme si ho zväčšiť. Teraz sa nám vytvorila automaticky nová textová vrstva. Môžeme si to skontrolovať vo vrstvách. Takže sa môžeme prepínať z vrstvy textu na vrstvu pozadia. Keď máme zapnutú vrstvu textu, upravujeme len text a nie obrázok.
Text môžeme samozrejme kedykoľvek editovať alebo zmeniť jeho polohu v obrázku. Takže máme zapnutú vrstvu textu. Zvolíme nástroj Text a klepneme priamo do napísaného textu. Môžeme si ho napríklad prepísať. Keď zvolíme nástroj Presun, umiestnime kurzor kdekoľvek na pracovnú plochu a posunieme text na správne miesto. Text môžeme napríklad aj podkresliť farbou, aby bol lepšie čitateľný. Takže máme otvorenú paletku vrstvy, klepneme na vrstvu s obrázkom a zvolíme príkaz vrstva nová vrstva. Vytvorí sa prázdna vrstva. Zvolíme nástroj obdĺžnikový výber a myšou si nakreslíme obdĺžnik. Teraz zvolíme príkaz úpravy vyplniť. Zo zoznamu použiť vyberieme vhodnú farbu. Môžeme si ju vybrať takýmto spôsobom. Alebo môžeme ešte predtým nástrojom kvapátko môžeme si vybrať akúkoľvek farbu z obrázku. Zmení sa nám farba popredia. Znovu si dáme úpravy vyplniť a nastavíme farbu popredia. Výber oblasti zrušíme príkazom Výber odznačiť. Takže dnes vám ďakujem za pozornosť.